Dnes poprvýkrát do hry Brawl Stars dám Gemina skin. Aký skin to bude? To sa dozvieš v dnešnom videu. Tak, čaučeci, ja som Voltaj a vy práve sledujete ďalšie video zo série Brawl Stars. Áno, inak viem, že sa to vyslovuje Brawl Stars, ale ja tomu budem hovoriť proste Brawl Stars, okej? It's okay. Ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že ak si tu nový nezapísať odber, pretože sa čoskoro blížime k 2800 subscriberom, čož by som bol neskutočne rád, ak by sme toto číslo dali. A čoskoro aj 3000, čo by bolo absolútne brutálne. Ak to týkto nazdieľaš, budem neskutočne rád. Ak tu dáme 50 lajkov, tak budem neskutočne moc rád. A bol by som aj rád za 100 lajkov, ale to neviem, to by ste museli challengenúť vy. No a ja nebudem zdrojať, naozaj daj like, zdieľaj toto video, daj odber, naozaj točím všetky videá od super silnik, proste je tam toho veľa, pozri si to všetko. No a poďme rovno do hry. OK, hoši, vidíte, že mám 11730. Hneď takto na úvod videa chcem poďakovať všetkým novým členom, respektíve členom, ktorí sú v novom členstve, čo pripomínam takto. Je to Daniel, Lexe, takže neskutočná vďaka, že ma ďalej podporuješ, je to Eddie. Ďakujem neskutočne, že ma takto ďalej podporuješ opäť, že si si kúpil dokonca najvyššie členstvo. No a ďakujem aj poslednému týpkovi, Danovi, ktorý ma podporil druhou úrovňou a pridal si ma do friendov a tak ďalej. Ak chceš mať aj ty nejaké výhody, alebo poprípadne ma chceš nejakou finančnou formou podporiť, tak členstvo je jedna z najlepších volieb, ako ma podporiť. Takže neváhaj, klikni na tlačítko pripojiť sa, pozri si videjko o tom, čo sú informácie ohľadom týroch. No a môžeš ma podporiť, nikoho do členstva nenútim, ale my poďme rovno do hry. Teraz keď otvoríme shop, vy ešte stále neviete, ktorý skin to je. Skúsme tuto preskrolovať všetky skiny a skúste zistiť, ktorý skin to z týchto všetkých je, OK? Nebudem vás ďalej naťahovať ani naťahovať toto videjko, je to tento Tropical Sprout. Pýtate sa, Boltaj, prečo by si kupoval Tropical Sprouta proste? Nie je na to žiadny iný dôvod, proste pôvodne som chcel kúpiť možno aj Retro Nani, proste aj tá je strašne cool. Ale najviac sa mi páči ten Tropical Sprout a stojí len 30 gemov a pozrite sa na ňo, ja viem, že 90% z vás už proste bude vedieť, jak vyzerá ten Sprout a proste, ale mne sa strašne páči ten jeho skin, ježiš, to je úplne super, a keď idem takto dole, on má proste tú palmičku a je to krása, strašne sa mi to páči. O, máme tu 10 Brawl Boxov, minulom videu sme nejaké otvárali, poďme sa pozrieť, akú máme percentuálnu šancu. Stále máme dosť vysokú šancu na mýtického Brawlera, tak poďme okúsiť svoje šťastie na, dáme 2 Big Boxy, OK, nebudem investovať do toho viacej Big Boxov, OK, máme token doublery, čo sa hodí, poď, bum, OK, o, je tam niečo? A je tam Star Power na Leona, čo? V minulom videjku ste mi hovorili, že nemám Max Leona, pretože nemám na ňu Star Powerku a teraz proste bum, Star Powerka. OK, keď máme teraz šťastie, tak poďme na to. OK, dve, jasné, samozrejme teraz zrovna nič nepadne. A zase je tam niečo a je to gadgeta na Piper. OK, zase opäť, že by sme mali šťastie. Že by sme mali šťastie, že by sme si predsa len dali nejaký mini mega boxík, alebo dootvárame tieto bum bum, OK, nič tu nie je. Ešte poďme, tieto tri už si nechám na potom naozaj, pretože proste openingy nikdy nemám rád, keď takto otváram. A že ste to vy, že ste to vy. Ja tu skúsim vyzbierať ešte tieto všetky veci až po ten vlastne mega box, ktorý tu máme, takže dáme si Brawl Box, bum, nič. 75 týchto pointov môžeme dať rovno na nášho obľúbeného Bowa, takže ideme maxnúť Bowa. Dáme ďalší Brawl Box, bum, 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 OK, tam by muselo hneď niečo padnúť. 10 gemov, ktoré sa nám budú hodiť, nový pin na Surge, čo je super, a mega box. Dáme si ten jeden mega box, hej? Poďme, alebo OK, ešte tieto tri potvárame, však aj tak už končí sezóna, vy aj tak, zase tam niečo, gadgeta ďalšia, OK, na Penny, myslíš si, že máme šťastie opäť, OK, bum bum bum, OK, tu už nič nie je, to by bolo moc prekvapujúce, ak by tam niečo bolo, bum bum bum, OK, minuli sme zase opäť všetky tieto veci, ale poďme na ten megabox, ešte takto na úvod to dám, bum, 6, yes, hoši, poďme na to, poďme na to, prosím, nejakého nového brawlera. Ooooo, škoda, gadget na Jacky. Jaj, ale dosť sme toho podozdávali, čože, dáme ešte Brawl Box, dáme ešte Brawl Box, prosím ťa. Poď, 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 200 pointov, že by sme maxili aj Bowa, ne, to si dáme v budúcom videjku, 200 goldu, OK. Dáme ešte aj pin na Surge'a a poďme, posledný megabox, hej, OK, už naozaj nebudem zavyslačiť, bum, prosím, 6, OK, 5, máme tam dosť nejakých power upov, ale už naozaj nebudem zavyslačiť. Vyupgradujeme nejakých brawlerov, máme proste 4 nové veci, hej, OK. Každopádne
to nebolo vôbec účelom tohto videjka. Poďme teda nakoniec kúpiť tohto Tropical Sprouta, ktorý sa mi neskutočne páči. Bum, krásne sa točí, wow. Ja som investoval prvýkrát do tejto hry Gemi na skin. V živote som si nekúpil skin za Gemi, takže budem naozaj rád, ak toto vylajkujete, proste dáte nejaký brutálny počet lajkov a proste bude to super. Naozaj vám neodporúčam kúpiť si túto skin do Brawl Stars. Je to pomerne, nie že k ničomu, ale proste nie je to žiadny taký nejaký veľký upgrade. Každopádne, kde ťa máme sprautík? Kde ťa máme sprautík? Tu si a poďme. Oh my god, pozrite sa, áno. Pozrite sa na to, wow. Oh my god, Tropical Sprout, boom. Krásne, strašne sa mi páči, takže poďme skúsiť s ním Gem Grabby. Uvidíme, jak to pôjde. Dali sme si menší opening, tak na začiatok, takže budem rád, ak dáte naozaj like. Pikachu, máme Pikachu a v týme, čo je cool, dosť cool nick. A proste wow, ten Tropical Sprout vyzerá dosť brutálne, ok? Dosť brutálne, boom, Surge. Poď sem, Surge, počúvaj ma, Surge, nehaj to tak, hej, Surge, kašli na to. Proste Surge, daj vrať nám naše gemy, vrať nám naše gemy z nášho kanálu, proste, ktorý tu máme, bum, tu dáme stenu. Proste tu nebudeš strieľať, ok? Tu proste nebudeš strieľať, ok? Tam sa nekoná žiadne strieľanie, hej, proste bum, tu to dáme takto, easy peasy, bum bum bum, Emska letí, ale to jej nepomôže, pretože Crow ju zabije aj spoločne so mnou. Bum, tu Surge letí, ale ten mu tiež nepomôže, bum, ok. Tu máme B, bum, tu dáme stenu, zase opäť tu je Surge, ja som ťa videl, šéfe. Ja som ťa videl, ale bohužiaľ mi to teraz nevyšlo, ok, bum. Tu je Surge, stále ja o ňom viem, že tam je Surge, ale on ma zabil. Bohužiaľ ma Surge zabil, ale myslím si, že to nie je nič zlé, Leon by ho mal doničiť, jo, zničil ho krásne. Ten Tropical Sprout je tak krásny, ježiš, to je super skin. Ja už chápem tých ľudí, ktorí investujú proste peniaze do hry za skiny. Ako nechápem tých, ktorí dajú neskutočne moc brutálne peniaze za nejaký skin. Ale tento skin za 30 gemov, podľa mňa to nie je zase tak brutálna suma. 30 gemov, áno, viem, mohol som si kúpiť nejakého iného brawlera za 30 gemov, ale proste, na čo? Who cares, okej? Okay? Chcel som tohoto, mám tohoto. Každopádne vyzerá to dosť nádejne pre náš tým, takže úplne v pohode. Gem Grab s týmto skinom proste budete vyhrávať. Samozrejme robím si srandu pre tých, kto by to náhodou nepochopil. Nie je to všetko o skine. Wow, Tropical Sprout, ja ho milujem. Milujem ho, je to asi môj najobľúbenejší skin v hre. OK, Gold Mecha Bogo. Proste tieto skiny sú pekné, ale toto je proste brutalita. Toto je proste brutalita a... Nehovorte, že nie je ten skin úplne, že krása. Tuto so Sproutom moc na tejto mape si neverím, ale však môžeme to vyskúšať, ok? Čestku rozbijeme na 1682 run, čož chápem, ok? A mne sa ten brawler páči aj spredu, pretože tam má tie štýlové okuliare proste, aj zozadu je úplne cool a štýlový proste, je to fakt super, ja viem, že sa opakujem a mne sa naozaj ten brawler páči. Ja vám tu nechám len nejaké top časti proste tých útokov, bum, easy, som vedel, že už ho dám, nice, na pohodku, preskočíme preč, bum, dúfam, že tu nikto nie je, ok, je tam, bol tam niekto, ale to je Emska, bum, takže zastávame si stenu, blokádu a zabijeme ju ešte aj dokonca, poď, zabiju, nice, ok, dali sme ju, ne, robotko, nehaj ma, prosím ťa, robot, nehaj ma, môžeš ma prosím ťa nehať, robot, prosím ťa, hej, bo by som ti neskutočne vďačný, keď by si ma nehal, ale keď ma neháš, tak OK, 1800 damage je dosť dobrý damage, v tomto gamemode, takže leď, ja som to lesil odletieť, aj, to veľmi bolelo mňa, to veľmi ma bolelo, Nani, čo si to dovoluješ, OK, Nani, veľmi ma to bolelo, ale ja som proste vyhral tento skin, krása. Ježiš, a ja neviem, ja, okej, okay. Áno, hrám na nízkych trofiách, je to stále iba rank 11 či 12 už teraz, ale je to super, je to fakt super, a ja by som ho riskol na tomto gamemode, ktorý ma môj parťak Hao a ostatní naučili hrať, je to lepšie s Coltom a s týmito brawlermi, ale ja si myslím, že so Sproutom to dám tiež, neskutočne brutálne, dobre. Akože s Haom som hral, ktorý má 30 000 trofejí, takže ak ste to videjko nevideli, tak nech sa páči, je najvyšší čas si to pozrieť proste. Bum, ježiš, ty ešte žiješ. Bum, easy peasy. Čipujeme ich, dosť ich čipujeme, čo je super, čo je dosť dobre, že ich čipujeme. OK, teraz ma zabíja ten, teda tá Max, a jejda, tu máme kanón od tejto blbej Penny. OK, našťastie ona to očividne, opa, Penny nehaj ma, Penny prosím ťa, nehaj ma, nie Penny, OK, nice, Penny ma nehala, čože v pohode,
A teraz je otázka, kto... Tak ja som to posral. Práve som to extrémne posral. Hej, hoši, hoši, potrebujem vás. Teammatei, haló, teammatei. Teammatei, haló, prosím. Prosím, haló, teammatei. Poprosím vás, teammatei. Teammatei, teammatei, haló. Prosím vás, teammatei. Ne? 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 Nice, okej, okay, teammatei sú tu. Ale teraz prídete, keď máme 20%, ale aj oni majú 20%, takže je to celkom dosť pohodičke. Surčo tam čipuje, čože dobré. A ja mu idem pomôcť, ja mu idem pomôcť, 20% majú aj oni, takže ja im tam dám takto trávu proste, ktorá im to zničí, samé sa to zničí, takže som to posral, to som úplne zbytočne použil ultimateku. Ale myslím si, že to máme v kapse, lebo proste túto, teraz keď to očipujem cez stenu, tak easy peasy dáme tam krásnu smajlíka. A je ten proste, ten skin, krása, krásny skin, pojdový, peckový. Nemám mu čo vytknúť, je to úplná pecka. Dneska tu máme samé energetické mapy, alebo jak to nazvať, tie sezóna 2 mapy. Som zvedavý, strašne sa teším na sezónu 3 proste. Čo Brawl Stars vymyslí? Sú rozdielne názory, že Brawl Pass je lepší, sú rozdielne názory, že Brawl Pass je horší. Ja som zastanca toho, že Brawl Pass je lepší, takže mi sami môžete povedať, že ktorý z tých dvoch typov ľudí ste proste vy. Napíšte mi to kľudne dole do komentáru, ja si čítam aj odpovedám na každý komentár. Niekedy mi to trvá dlhšie, niekedy kratšie, záleží na tom, jak som odcestovaný a tak ďalej. Bum! Bibinka, nikam nejdeš, okej? Okay? Jejda, tento trpazlík, čo tu zase lieta? Ten trpazlík toho oného, toho Mr. Pipiho. 12-16? Ja som práve skapal. Nie. Čo? Nie? Kus zastrihu. Nikto nič nevidel. Aká návada, že som to vyhral. Jejda, tam je plus 2 trofé, to sa vám zdá. Každopádne to je všetko. Ďakujem takto za pozretie. Naozaj budem rád, ak toto video nazdieľate. Ak to pošle svojim kamarátom, ktorí hrajú Brawl Stars. Ešte raz ďakujem členom. Všetkým vám ďakujem, aj nečlenom, ale proste ste super. No a nezabudaj motivky, čo stojí sa svojim názorom, myšlienkom, preto mám my sa vidíme, keď ďalšie, takže čau čau.